Tomuto neuveríte. Za týmito dverami sa nachádzajú aktuálne priority Ministerstva kultúry. Ministerstvo kultúry sa v čase brutálneho šetrenia rozhodlo vziať si príklad od Roberta Kaliňáka a zabezpečiť si fajnové pisuáre. V čase, kedy múzea, galérie, knižnice, divadlá hrdlačia, nová organizácia Martiny Šimkovičovej maluje steny a prerába toalety za 80 000 eur. Tak napríklad cena za jeden pisuár je 660 eur. Zákazku získala firma z Nitrianskeho kraja. Bez webu, bez telefónu, bez akýchkoľvek dohľadateľných kontaktných údajov. Do registra partnerov verejného sektora sa pritom zapísala iba 12. marca 2026. Doslova o pár dní už podpísala zmluvu na 80 000 eur. Tomu sa povie hotový zázrak. Navyše, hospodárenie tejto firmy za posledné roky bolo takéto. Po zákazke od Ministerstva kultúry sa dá hovoriť o zákazke snov. Takže, ak by ste náhodou nevedeli, toto je ten poriadok, ktorý robí ministerka Šimkovičová a úradník Machala v kultúre. Plniť spornými, zbytočnými a predraženými zákazkami vrecká čudných firiem, kým etablované inštitúcie a kultúrne pamiatky doslova chradnú.